Značikovia u nás doma, aké updaty budú za rok 2026 a 2025, ešte pokračovanie. Presne tak na halloweenských updatoch a vianočných bude presne tak Chameleon, ktorého plánujem 2026. No 2026 by som začal robiť viac aktívnejšie videá, pestrejšie a už by som robil viac výstav, takže by to bolo také aktívnejšie a možno aj viac po celom Slovensku. Ďalší update 2026. Možno by som sa zamieril na nejakú novú skákavku alebo modlivku. To sa ešte uvidí na budúci rok, keď nám umre napríklad nadmazal, ale to sa ešte neriešim. Ďalší update. Dáme preč činčily. To sa ešte uvidí, ale zatiaľ vyzerá, že nie. Update číslo posledný. To je, že dajte odber like. Aha, vtipkujem. Dobre. Ak dám za na budúci rok 40 odberateľov, tak na moje výročie presne tak, keď dám 40 odberateľov, bude nový sviatok a to je sviatok odberateľov za každých maximálne 50 až 400 odberateľov bude takýto sviatok. Ďalší update. Moje výročie bude skôr, pretože minulý rok som nemal čas, tak išlo neskôr. Vidíme sa na ďalšom videu a povieme si ďalšie updaty na budúci rok.